Už viackrát som chcel natočiť video o žiarlivosti, no vždy som to na poslednú chvíľu zrušil. Nevedel som, čo mám povedať, ako to mám formulovať. Až po dlhšej pauze mi došlo, že som tieto videá vždy chcel robiť autenticky a práve toto je téma, ktorá to potrebuje asi najviac. Ako už možno viete, študujem psychológiu a nedávno na prednáške odznelo niečo ako: láska sa u ľudí prejavuje pocitmi náklonnosti, strachu zo straty, žiarlivosťou a tak ďalej. Ďalej si už nepamätám. Došlo mi, že žiarliť je úplne normálne a ľudské. Keď žiarlite, viete, že druhú osobu naozaj ľúbite alebo milujete. Dovtedy som však žiarlivosť vnímal ako niečo veľmi negatívne. Teraz som sa však dostal do bodu, kedy si myslím, že som to naozaj pochopil. Žiarlivosť ako taká zlá nie je. Dáva nám najavo, rovnako ako nášmu partnerovi, že sa o neho bojíme, respektíve že ho nechceme stratiť. Na tom nie je nič zlé a tento pocit pozná si každý v nejakom romantickom vzťahu. Niekto viac a niekto menej. Problém však prichádza, keď žiarlivosť ovplyvňuje naše správanie a my sa potom snažíme ovplyvniť správanie toho druhého. To správne rozhodne nie je. So žiarlivosťou sa samozrejme spája nedôvera. Keď absolútne dôverujete, málo kedy ste žiarliví. Avšak záleží na tom, o akej dôvere sa rozprávame. Prvá, tá, ktorá napadne asi každému, je tá voči partnerovi. Že mu dôverujete, že by vás nepodviedol, nestýkal by sa s niekým iným alebo že by vám neklamal. Avšak tá druhá je podľa mňa vo vzťahu rovnako dôležitá. Ide hlavne o to, aby ste dôverovali sebe alebo nejakému osudu, že všetko bude ako má byť a že ste hodní lásky a uznania. Veľakrát si robíme starosti úplne zbytočne, no samozrejme veľmi ľahko sa to povie, aby sme si ich nerobili, no ťažšie urobí. Ja mám na to možno trošku divný pohľad, ale mne to pomáha a vidím, že to už pomohlo pár ľuďom v mojom okolí. Treba byť tak trošku ľahostajný. Je to dosť drsné slovo, keď sa bavíme o našich vzťahoch s ľuďmi, ktorých máme radi, a preto dúfam, že ma nepochopíte zle. Hlavne ty, veď vieš kto. Dávnejšie, keď som mal dosť veľký problém so žiarlivosťou, som si povedal, že to musím zmeniť. Nepochopte ma zle, stále som vedel, že obmedzovať druhého človeka je zlé a nerobil som to, ale mal som pochopenie pre tých, ktorí to robili, a klamal by som, ak by som povedal, že ma to párkrát nenapadlo. A tak som si povedal, že všetko nechám byť, že všetko bude ako má byť, hlavne som začal veriť sebe a partnerke. Jednu vec musí každý človek vo vzťahu pochopiť, a to je, že nech sa majú dvaja akokoľvek radi, pokaziť sa môže naozaj čokoľvek. A že nech sa čokoľvek pokazí, vždy sa dá žiť ďalej. Znie to povrchne, ale asi nikto ešte na zlomené srdce nezomrel. Ako náhle si uvedomíte, že ste dobrá osoba, ktorá si zaslúži lásku, a budete veriť druhej osobe bez ohľadu na okolnosti, budete schopní naozaj milovať. Budete vedieť lásku rozdávať a prijímať, no nič si nebudete pýtať na silu. Budete vedieť, že ste šťastní, ale ak sa čokoľvek pokazí, vedeli by ste prežiť aj sami. Vtedy si každý deň vo vzťahu viete naozaj užiť, vie si ho užiť aj vaša polovička a šance sú, že ako náhle budú obaja na rovnakej vlne, obaja budú schopní a ochotní prijímať lásku a rozdávať ju bez nejakých očakávaní, bude váš vzťah oveľa zdravší a riziko naozajstného problému s neverou sa radikálne zníži. Čiže ak by som celú svoju radu mal skrátiť na jednu vetu, bolo by to asi: všetko bude ako má byť a prežili by ste aj bez vzťahu. Tým, že sa budete stresovať a hádať, nič nezlepšíte, pretože človek rozhodnutý podviesť podvedie bez ohľadu na to, ako veľmi sa budete snažiť zabrániť tomu. A preto vás všetkých, čo teraz pozeráte toto video, prosím, aby ste si prestali vyžadovať kontrolu správ a nejaké večné sledovanie toho, čo druhý robí, s kým a podobne. Nie je to zdravé, nie je to slušné a nie je to ani normálne. Ak to teda robíte. Ak nie, pokračujte vo svojom dni a nikdy to nezačnite robiť. Verte, že ste dosť dobrí na to, aby vás nikto neklamal, teda ak nie nikto, aspoň váš partner. Takže to je asi všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám páčilo a dúfam, že niekomu pomôže. Viem, aké to je a viem, že to ide ľahko zmeniť a je to oveľa lepšie. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a dodatočne ďakujem mojim Patreonom, ktorí podporujú moju tvorbu. Ak ste tu noví a video sa vám páči, dajte odber a zapnite si upozornenia, aby vám nové videá neušli. Vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.